Dalším bodem programu je informace o platě primátorky a zástupců primátorky. Otázka dál, kdo řeší zpravodajce městské rady. Ďakujem za slovo. Takže ako spravodajca bol mi pridelený tento bod, aby som predložil tú informáciu, ktorá nám vyplýva zo zákona číslo 253 z roku 1994, a to, že každý rok, keď sa zverejní nová priemerná výška miest v národnom hospodárstve, tak musí byť prerokovaný aj tento bod platu pani primátorky a samozrejme aj viceprimátora. Takže 6. marca 2015 bola zverejnená nová výška priemernej mesačnej mzdy v národnom hospodárstve v Slovenskej republike za rok 2014, a to do výške 858 eur. Predtým za rok 2013 to bolo 824 eur. To vyplýva, že plat pani primátorky podľa toho koeficientu, ktorý vynáleží v mestu Zvolen, a to je 7. platová skupina, to je počet obyvateľov mesta od 20 001 do 50 000 obyvateľov, 2,89 násobok, a táto základná mzda môže byť zvýšená až do výšky 70%. Doterajší plat pani primátorky, ktorý bol prijatý v decembri po voľbách, je vo výške 3500 eur. Teraz tá maximálna suma pri tom novom priemernom plate národného hospodárstva by mohla byť, a po zvýšení o 70% by mohla byť až do výšky 4216. Podľa vyjadrenia pani primátorky, ona nežiada navýšenie platu, a tým pádom, že podľa našich zásad odmenovania mzda výplata viceprimátora je naviazaná na príjem pani primátorky, a u nás je to stanovené na 70% z platu pani primátorky, takže to na nej vyšuje, tak nevyšuje sa ani jej. Ďakujem. Ďakujem. Tak, dovolíte ešte pre diskusiu sa vyjadriť k tomu, je to zákon stanovená povinnosť prerokovávať povinne každý rok na zastupiteľstvo a plat. Napriek tomu chcem týmto deklarovať, že ja nebudem súhlasiť so zvýšením platu počas celého obdobia hlôzneho, tak ako je 4 roky dopredu, napriek tomu, že sa k tomu ešte asi viackrát vrátime. Čiže prosím, podajte ako informáciu na celé obdobie hlôzne. Otváram diskusiu teraz k tomuto bodu, niekto sa chce vyjadriť. Ak nie, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo vo Zvolene po A prerokovalo v súlade s paragrafom 4 odstavec 4 zákona číslo 253/1994 Sbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest deň neskôrším predpisom plat primátorky mesta Zvolen a zástupcu primátorky mesta Zvolen. Po B konštatuje, že plat primátorky mesta Zvolen a zástupcu primátorky mesta Zvolen zostáva vo výške, ktorá bola schválená v uznesení mestského zastupiteľstva vo Zvolene číslo 131/2014 a číslo 131/2014B zo dňa 15.12.2014. Všetko. Ďakujem. Prosím, prezentujte sa. Hlasujte. Za 23 poslancov, nikto nebol proti, nezdržal sa nikto. Uznesenie bolo prijaté.